Dojčenie v poloľahu. Spriamená poloha. Kontakt koža na kožu a umiestnenie bábetka medzi prsníky matky môže stimulovať bábetko k tomu, aby hľadalo prsník a snažilo sa prísať, a to tak bezprostredne po pôrode ako aj neskôr. Na to, aby sa dokázalo prísať samo, potrebuje dostatok času a trpezlivosti. Na tomto videu je 12-dňové bábetko, ktoré na hrudníku matky robí pohyby, ktorými sa snaží priblížiť k prsníku. Vyplazuje jazíček a posúva sa nižšie, aby sa mohlo prísať. Žena si nájde pohodlnú polohu a v poloľahu sa opiera o sedačku asi v 45-stupňovom uhle. Ramenom, pred a rukou vytvára pre bábätko oporu a pozoruje správanie bábetka. Podľa signálov bábetka a na základe jeho záujmu o dojčenie môže bábetku pridržať prsník a dopomôcť mu s prísatím. Táto poloha nemá viesť k plaču ani k frustrácii zo strany bábetka. Je potrebné reagovať na jeho signály. Telo a hlavička bábetka by mali byť v jednej línii a to buď rovno na tele matky alebo zo šikma. Bábetko pridržiavame tak, aby sme zaistili jeho bezpečnosť, aj vtedy, keď náhle zdvihne hlavičku alebo sa bude posúvať skokom. Výsledkom má byť asymetrické prísatie, keď je brada zaborená do prsníka a nos sa prsníka nedotýka. Je dôležité, aby nos nezostal do prsníka zaborený, alebo aby bábetko nemalo hlavičku otočenú do jednej strany. Hlavička je v miernom, ale nie nadmernom záklone. V tejto polohe na gauči nie je bezpečné zostať spoločne s bábetkom spať. Ak chcete spoločne s bábetkom zaspať, využite na spanie rovný povrch postele a polohu na dojčenie poležiačky. Laktačná poradkyňa Mamily vám ukáže, ako túto polohu môžete dosiahnuť so svojím bábetkom.